Hey, check it out. We're here. Welcome to Key House. Netflix na nás prednedávnom vyrukoval s prvou sériou Lock and Key. Ide o seriál natočený podľa rovnomennej komiksovej predlohy. Ústrednou témou sú magické kľúče zo šepkajúcej ocele, rodinné dedičstvo rodu Lokovcov. Kľúčov je vyše 20 a každý z nich má iné magické účinky. Komiks ilustroval Gabriel Rodriguez a jeho autorom je Joe Hill, syn známeho Stephena Kinga, od ktorého asi taktiež poznáte pár titulov. Komiks si vyslúžil popularitu, niekoľko nominácií a ocenení a Netflix nám priniesol adaptáciu, ktorá spracováva jeho pútavú tematiku. Otázkou však je, či sa seriálu podarilo naplniť jeho potenciál. There's magic and there's heart and it's grounded in the family relationship. Stretávame Ninu Locke a jej deti Tylera, Kinsey a Bodyho. Rodina sa po tragickej smrti svojho otca Randla presťahuje do jeho rodinného domu v mestečku Matheson. Tínedžeri Tyler a Kinsey nie sú so zmenou prostredia veľmi spokojní, no ich malý brat Body je zo starého rodinného sídla, ktoré sa volá Key House, teda Klíčov, nadšený. Začne objavovať okolie a narazí na milú pani žijúcu v starej studni. Tá mu prezradí, že v dome sa nachádzajú ukryté magické kľúče, ktoré nájde, ak bude počúvať ich šepot. Bodie ju poslúchne a spolu so svojimi súrodencami veľmi rýchlo zistí, že mágia je reálna, pani zo studne v skutočnosti veľmi priateľská nie je a že zrejme mnoho nevedia o minulosti svojho otca. Veľmi úrodná pôda pre dobrý seriál. Netflixovské spracovanie má však niekoľko problémov. Najvýraznejšie nedostatky má scenár a rozprávanie príbehu. To je rozdelené do 10 dielov seriálu, z ktorých nie všetky majú rovnakú dynamiku. Kým na niektorých miestach sa napätie dá krájať, inde sledujeme viac menej priamočiary sled udalostí. Niektoré podstatné aspekty nie sú vopred dostatočne vybudované. Príbeh otvorí niekoľko liniek, ktoré nikam nevedú a občas pôsobí trochu repetitívne. Postavy viackrát konajú nelogicky len pre potreby scenára. Jednoducho, je tam toho viac a scenár zaostáva za vizuálnou stránkou. Tá síce neponúka nič nové ani svetoborné. Práca s kamerou a špeciálne efekty sú taký netflixovský priemer, ale aj tak je vizuál to najvýraznejšie, čo si všimnete, keďže prináša na obrazovku obľúbenú značku s tematikou magie a fantasy. Rovnako je to aj pri zvukovej stránke. Soundtrack je fajn, síce neprináša nič dýchberúce, ale dotvára atmosféru seriálu. Možno trochu horšie je to s dialogmi a hereckými výkonmi. Nedá sa povedať, že by boli úplne zlé, ale miestami to mohlo byť lepšie. Lock and Key je jednoducho ďalší produkt z pásovej výroby originálnych seriálov na Netflixe. Pohybuje sa síce okolo priemeru, ale prináša populárny príbeh, ktorý na obrazovke radi vidíme. Kvalitatívne sa nedoťahuje napríklad na Stranger Things, no zase oproti prvej sérii Zaklínača ľahko otvára svoj svet aj tým, ktorí nie sú fanúšikovia titulu a nepoznajú ho. Fanúšikovia komiksu Zámek a klíč však môžu byť sklamaní, keďže komiks je hororový zatiaľ čo seriál, aj keď sa snaží byť trochu drastický a občas vystrašiť, nie je úplne horor. Najväčším lákadlom seriálu teda ostáva, že v ňom ožíva svet a prostredie známeho komiksu. Ak máte radi skôr zameranie na vzťahy postava dialógy, tak tu asi nenájdete, čo hľadáte. To isté platí, ak očakávate silný príbeh, ktorý budete sledovať so zatajeným dychom od začiatku do konca. Ak vám však pre radosť stačí objavovať nový magický svet a popri tom postupne odhalovať záhadu, budete spokojní. Na pokračovaní už sa podľa všetkého pracuje. V takom prípade by prvá séria mohla poslúžiť ako dobrý úvod na to, aby sme v tej druhej videli veľké veci. My sa však na prvú sériu pozeráme ako na samostatný celok, ktorý má viacero problémov. Preto Zámek a klíč dostáva od Netflixu síce nadpriemerných, stále však slabších 6 bodov z 10.